Ahojte, moje meno je Spirit a chcem vás pozvať na Megadance Party, ktorá sa uskutoční 24. mája v motokárovej dráhe Zlatých Moravciach. Oslávim tam svoje 25. narodeniny, tak buďte spolu so mnou pri tom. Pozval som si pár pre mňa vzácnych hostí, ako napríklad DJ Green Tea, Pulpo, Marek Van Dijk alebo rapper Mišo Bielý. Všetky ostatné a dôležité informácie sa dozviete na Facebookovom profile Megadance. Good luck!